ľudia, ktorí sa tu budú pokúšať. My môžeme urobiť iba všetko, čo je v našich silách, aby sme tomu zabránili. Môžem ešte, ja by som chcela dodať na tvoju otázku. Ja si myslím, že najväčšia výhoda tohto hnutia je práve v tom, že to hnutie je celosvetové. To znamená, že keby sa povedzme slovenskej vláde niečo nepáčilo, čo tu my organizujeme, tak môžu v podstate zastaviť alebo nejako obmedziť možno len nás. Ale pokiaľ nikto naozaj nevypne internet, áno, na nejaký čas alebo nezabráni tej komunikácie cez internet, tak toto sa môže šíriť stále ďalej. Tu proste nie je nejaká jedna hlava, ktorá sa dá odseknúť a tým pádom je celé telo nefunkčné. Takže si myslím, že to nie je až taká obrovská hrozba, že by sa s tým dalo proste vďaka internetu a takýmto komunikačným prostriedkom čeliť. Tak, výborné. Taký dvojsečný meč, ako tá medzinárodnosť, tá masovosť môže byť jednak aj pozitívna, samozrejme v tomto zmysle, že tú organizáciu neukážu nejako zničiť tým, že zastrelíš nejakých troch hlavných veliteľov alebo takto vedúcich, ale na druhej strane samozrejme... Áno, k tomu len jedna poznámka. Preto to nechceme, aby táto organizácia, ktorá je mala pyramidálnu tú klasickú štruktúru, presne ako povedala Lidka, preto ti ďakujem, lebo keď máš pyramídu, zničíš vedenie a organizácia skončila. Chceme to robiť ako sieť, kde mňa môžu fyzicky odstrániť ako príklad, ale keď ty vieš, o čom je reč, okamžite môžeš ísť na moje miesto. Niečo sa tebe stane, okamžite ty môžeš ísť. Potom je ťažké zničiť tisíce a 10 000 ľudí. Pár ľudí sa dá zlikvidovať, ale 10 000, to už by bola silná káva. A v tom je možnosť, ako sa brániť. Prosím. Zraj tam bola nejaká otázka. Ak môžem teda, ak dovolíte. Áno. Možno som niečo nepochopil presne, nebol som tu úplne od začiatku, ale mám taký dojem, že keď troška zjednoduším, tak rozdiel medzi súčasným systémom, ktorý tá Frestová vízia kritizuje, a tým, ktorý on navrhuje, je v tom, že ten súčasný systém je postavený na nedostatku a finančnej motivácii, alebo motivácii ziskom, nazvime to. Ten nový systém je postavený naopak na dostatku všetkého a ako si implicitne sa tam predpokladá nejako eticky vyspelý človek. A toto sú veľmi silné predpoklady, podľa môjho názoru. Ja som to trošinka možno nadsadil tým pánom Slotom. Ale takýchto pánov Slotov bude aj v budúcnosti more, napriek tomu, že výchova bude možno iná, ako je teraz. Ale jednoducho tomu nezabránite. A osobne si myslím, že nemôže uspieť, to je môj osobný názor a pocit, žiaden systém, ktorý ráta s nejakým morálne vyspelým človekom. Jednoducho, každá reálna spoločnosť musí rátať s ľuďmi takými, akí sú. A my, keďže sme boli utváraní miliónmi rokov evolučného vývoja, sme takí, akí sme. Každý chce mať zdroje, koľko ich len môže získať. Možno aj zo strachu, že ich nebude dosť. A napriek tomu, že ho niekto bude ubezpečovať, neboj sa, je všetkého dosť. Všimnite si, ako ľahko vzniknú nejaké nákupné paniky a podobné javy. Jednoducho ľudia sú utváraní skutočne takými skúsenostiami, ktoré ich vedú nielen z nejakej zištnosti alebo nenažranosti, to poviem neslušne, usilovať sa o čo najviacej zdrojov, ale skutočne aj z rôznych iných dôvodov, ktoré sú celkom aj pochopiteľné. Takže moja otázka je, ako zabezpečí tá vaša vízia budúcnosti, že z človeka taký, aký je a ako som stručne popísal, sa stane zrazu človek uvedomelý, etický, kooperujúci, uznávajúci expertné riešenia, podriadujúci sa im bez reptania a tak ďalej. Kedy a ako a vďaka čomu nastane za to zmena? Toto sa mne zdá byť ako najzásadnejšia otázka a v tomto zmysle tiež vnímam to, čo to odznelo, ako síce zaujímavé, ale ako utopie. Toto je, ak tomu správne rozumiem, zamyslenie sa nad povahou človeka. Však jednak, už to tu aj padlo, jednak sme prírodne nejako urobení, že? Čiže máme nejakú genetiku, už sa tu párkrát spomínalo, my sme tiež v nejakom mnohoročnom evolučnom vývoji, ktorý trvá tisíce a milióny rokov, čiže máme niečo v génoch. Navyše je tu potom spoločnosť, ktorá nás nejakým spôsobom motivuje k tomu, aby sme boli agresívni, aby sme vzájomne bojovali, pretože keď mám ja, nemáš ty a naopak, takže silnejšia karta berie. A teraz čo? Že? Ako toto všetko zmeniť? A či sa to vôbec dá zmeniť? Pretože, ak dobre počúvam, tak hovoríš toto. Ale pokiaľ povaha človeka je v zásade nezmeniteľná,
tak potom nie je možné uskutočniť žiadnu, akúkoľvek sebe lepšie mienenú a v sebe lepšie vykonštruovanú utopiu. Je toto to, čo chceš povedať? No, utopia je utopia, pretože není uskutočniteľná, takže o tom není spôsob. A prečo nie je uskutočniteľná? Pretože ľudia proste na to nemajú povahu. Ako chceš zmeniť ľudí, keď nie sú morálni? Keď nie sú proste kooperujúci? Keď si nevážia záujem toho druhého ako svoj vlastný zámer? Inak ja netvrdím, že ľudia sú nemorálni, ale jednoducho sme tak rôzni aj v nárokoch, alebo hoci aj v predstave o tom, čo je to kooperácia, čo je to kooperácia primeraná a taká, ktorá by sa dala nazvať ako výhra-výhra. Proste tie názory sú rôzne. Jeden má predstavu, keď budem mať strechu nad hlavou, všetko je fajn, super a budem spokojný a budem sa venovať nejakým svojim záujmom. Iný je spokojný len vtedy, keď má opäť vrtuľníkov viacej ako niekto druhý. Takže jednoducho toto asi sotva niekto zmení. A to není o tom, že ten prvý je dobrý a ten druhý je zlý. Jednoducho, tí dvaja ľudia majú diametrálne odlišnú predstavu o tom, čo uspokojuje nejaké ich záujmy a potreby. A toto obávam sa, že nikto nezmení. Nikto ľudí nezglajšaltuje do tej miery, že ich presvedčí o tom, stačí ti, keď máš jednu izbu a v nej budeš bývať, alebo stačí ti auto, ktoré nájdeš na ulici, keď niekam ideš. Pre niekoho bude dlho napríklad čakať 5 minút na to, že sa objaví auto zrovna tam, kedy on potrebuje. On ho bude chcieť mať radšej v tej garáži a bude s ním chcieť vyraziť zrovna vtedy, kedy ho to napadne. Proste ľudia majú tak rozmanité predstavy o tom, že čo je tým priateľné a čo nie, že toto sa žiadnym hnutím, žiadnou ideológiou, ničím nedá zastrešiť a prepojiť. To máš pravdu, nedá sa, pretože pokiaľ to bude proces, ako ja tomu rozumiem, že niekto niekoho chce prevychovať, ako to kedysi robili komunisti alebo náboženstva, ktoré vychovávali ľudí k tomu, buď dobrý, buď hentaký, tu máš desatoro, pritom sa nechcem nikoho dotknúť, ale to boli proste normy zvonka. Buď taký, buď hentaký, toto je dobré, toto je špatné. Pokiaľ to pôjde takto zvonka, že tu bude nejaká autorita, ktorá ti bude hovoriť, čo máš a čo nemáš robiť, hej, tak to takto fungovať nebude. Môže to fungovať len tak, ako ja tomu rozumiem, že ja sám vo vlastnom náhľade a vo vlastnej skúsenosti dojdem k tomu, že si upravím svoje požiadavky, svoje potreby tak, aby boli v súlade s potrebami iných ľudí. Pokiaľ si zoberieme modelový príklad, hej, že ľudskú povahu nie je možné zmeniť a povedzme 90% ľudí zo 100 bude v prvom rade myslieť na seba a nebude myslieť na to, čo ostatní, tak asi budeme mať problém. Ale ja verím, že toto nie je ten prípad. Ak väčšina ľudí myslí na to, hej, že najprv ja, potom ostatní, ja vidím tie príčiny skôr ako fresko. Hovorím teraz za seba. Tie príčiny sú spoločenské a ekonomické. Ako náhle sa zmení spoločenská situácia, tak si myslím, že to, o čom hovoríš, bude skôr okrajový jav. Nechcel by som povedať, že 100% ľudí bude rozmýšľať tak, ako o tom hovoríme, symbioticky, kooperatívne. Nemyslím si. Vždycky nejaký výber. Ale či títo ľudia budú určovať tvár spoločnosti, to by som dal s otáznikom. Myslím si, že časom väčšina ľudí pochopí, že tvoj záujem a môj záujem môžu byť v súhľade. A to napriek rôznosti. Ja si myslím, že to pôjde týmto smerom. Ale nepôjde to týmto smerom tak, že z večera do rána sa povedzme zo 100 ľudí, ja neviem, 90 ľudí o tom presvedčí z nejakých morálnych dôvodov a rozhodne sa žiť ináč. Bude to postupný proces. A v tomto sa ľudia naozaj líšia. Moja predstava je taká, že najprv prídu ľudia, ktorí k tomu majú veľmi blízko, tých nebude treba presviečať. A potom postupne, ako sa budú vyvíjať okolnosti, sa budú pridávať ďalší a ďalší. Ale bude to vždycky boj dvoch svetov. Čo nakoniec z toho bude, to nikto nevie, ani Pán Boh nie. Ale je to šanca. Pán Vlady. To dieťa učí spoločnosť, učia ho rodičia, ktorí bohužiaľ žijú v tomto svete, ktorí sú takisto deformovaní ako celá spoločnosť, učí ho učiteľ, ktorý je takisto zúfalý, lebo nemá neviem čo všetko, učia ho ľudia, ktorí nie sú vyspelí a preto je veľmi dôležité vôbec meniť systém vzdelávania, to je jedna vec.
že sa môžeme možno trošičku vrátiť. Bohužiaľ, znielo to blbo, ale je to tak.